Počkej, už som to vypla. A ľujem to vypne. Počkaj. Tak toto som vám narýchlo vyfarbil, hej. Dá sa vyfarbiť celá plocha. No a keď vlastne sa vám tieto obrázky páčia, tak viete, kde to máte hľadať na www.darčekypredeti.sk. Tak a ak sa vám ďalšie tieto videá páčia, tak pozerajte aj ďalšie videá a lajkujte. Ahojte!